Čo je sem? Molly. Čo sa deje? Kde to? Tadia sa mňa hraje, zavolajte pomoc! Pomoc! Pomožte mi sem! Molly! Sam, neopúšťaj ma! Molly! Karl, som je mŕtvy! Ako sa tu stalo? Neviem. Nech toho postrelu, nič som nevidela. Molly, neplač. Hovorte, čo vidíte? Buďte ticho, teraz sa sústredím. Veštica. Vy ma počujete? Kto si? Vy ma počujete? Pane Bože, ochran ma už, toto je nejaké, že budem robiť už, čo mi budem ochratať? Pomôžte mi. Ona ma počula. Henry V. posledňa som to ja. Henry V. 8. 4. 5. Henry som to ja, z 8. poschodia. Tak dobre, pomôžem ti! Čo to mňa chceš? Povedz mi to! Musíme vybrať z účtu 1 milión. O, 1 milión? Počkaj, idem sa ukrať. Pozdrav ho, no ticho! Povedz mu, že si prišla vybrať 1 milión. I prišla som vybrať 1 milión. A meno? Rita Mirelová. Ty! Tak ako sa voláte? Povedz o Dame Brajnova. O Dame Brajnova. Ja mám priniesť svoje peniaze. Dobre. Jej, budem mať 1 milión, kúpim sebe šatu. Všetko. Chváte vás milión. Tie peniaze darujem. Čo si sa zbláznil? Milión korún dáme iným! Tam sú bezdomovci, choď a daj im. Tak dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Daj im ten šek. Čo si sa zbláznil? To milión korún. Daj im. Pán Boh pomáha. Pán Boh vyšli. Spravila si dobrý skutok.